Štefa, ako sme na tom technicky? Výborne. Takže ja sa vraciam naspäť k tomuto magickému papieru. Takže priatelia, veľký potles. Teraz budem čítať mena. V top 16 kategória detí Breaking Slovakia Košice. Ocitli sa tam Renko, Oliver, Nathan, Valentínka, Alex Tritic, Luki, Vicky, Nikita, Anička, Pečný Pečpek, Marcelko, Kezi, TVX, Toxic Flame, Matej Drozda a Makáč. Veľký potles, takže gratulujem. No a ja už na parket pozývam teda prvú dvojicu a príde Renko a príde Oliver. Renko, poprosím ťa sem. Oliver pôjde na túto stranu. Renko, toto je Oliver. Renko, prosím ťa, za koho ty tancuješ? Škola Breaku. Škola Breaku, Bratislava. Oliver. Za Albrecht. Albrecht Košice, čiže máme tu takéto nervy. Západ a východ. Jedno kolo, dobre? DJ je pripravený? Košice, sme pripravení! Thank you.
sú za nami. Porota 3, 2, 1. Ďakujeme. Čiže Renko a Valentínka v ďalšom kole potom neskôr. Alex, Street Kids. Sem. Proti nebu Luki. Sťahovanie národov, ale... Tak, a ideme na to. Jedno kolo. Výborne. Čiže outbreak a outbreak.
to, že spolu trénujete, tak ste si celkom akože dali. Tá, ale to je super, no tak to presne má vyzerať. Judges, 3, 2, 1. Takže postupujeme ďalej, aj makáč si tomu makal. Gratulujeme Toxic Flame a TVX Vix. Tak, ideme. Nebolo to úplne jasné? Toxic Flame, hoď! OK.
2, 1. Takže teraz by mali ísť juniori, pokiaľ je to tak, ako to bolo avizované, ale potrebujem papier.